Na poľnohospodárskom družstve Vočovej obhospodarujú 3500 hektárov pôdy, z čoho je 2100 hektárov ornej, ostatné sú trvalé trávne porasty. Väčšina rastlín sú oziminy, a to pšenica, repka, raž a ozimný jačmeň. Keď sme v nadmorskej výške od 350 do 600 metrov nad morom, aj tu pociťujeme nedostatok zrážok, ako dá sa povedať na celom Slovensku, a žiaľ Bohu, zrážky sú nerovnomerne rozložené. Čiže ak porovnávame 10 rokov vzadu, keď tu bol úhrn priemerných zrážok 800 mm do roka, zaváňaný rok to bolo iba 660 a v roku 2022 iba 420 mm. Tie zrážky sú nerovnomerne rozložené a žiaľ veľakrát spadnú vtedy, keď ich najmenej potrebujeme. Konkrétne v lani to bolo v júli, spadlo 82 mm, ale spolu s ľadovcom, čo poškodilo celú úrodu a z 50 hektárov repky sme nezobrali ani tonu. Proste tam to rozbilo všetko. Vedecké poznatky teda dokazujú, že vypúšťanie skleníkových plynov z fosílnych palív spôsobuje klimatické zmeny. Jednou z týchto zmien je aj globálne oteplovanie, ktoré zasahuje v podstate celú oblasť Zeme a vrátane teda Slovenska. V rámci Slovenska pozorujeme, že od roku 1881 sa zvýšili priemerné ročné teploty o 1,6 až 2 stupne Celzia a v južných regiónoch dokonca sa blížime až k 3 stupňom Celzia. V posledných rokoch sledujeme dosť výrazné bezrážkové obdobia. Zároveň pozorujeme nedostatok snehovej pokrývky v zime. Nevytvára takú súvislú snehovú vrstvu počas celých 3 zimných mesiacov, ako to bývalo kedysi v minulosti. Potom sa nám stáva, že v jarných mesiacoch máme problém s dostatkom vody a vznikajú nám tzv. Suché periódy, ktoré vlastne spôsobujú poľnohospodárom dosť výrazné problémy. Ďalšou dôležitou zmenou sú tropické teploty nad 30 stupňov Celzia. V posledných rokoch pozorujú klimatológovia aj tropické noci, keď teplota neklesne pod 20 stupňov Celzia. Tieto teploty spôsobujú vysušovanie pôdy. Sucho zasahuje už celé územie Slovenska, nielen niektoré regióny, ako to bolo kedysi. Najväčším problémom je to, že to sucho sa vyskytuje čoraz častejšie. Kedysi bývalo sucho len v isté roky, nevyskytovalo sa pravidelne ako dnes. Dnes je práve problém tá pravidelnosť a častosť výskytu. Vplyvom sucha a vplyvom vysokých teplôt vegetácia trpí z 2 dôvodov. A to teplotné podmienky a fenologické podmienky. Fenologické podmienky znamenajú, že rastliny posúvajú alebo predĺžujú svoje vegetačné obdobie a predĺžujú ho do skorých jarných mesiacov, čo zase má vplyv na jarné mrazy, a ktoré vlastne môžu poškodiť práve tú vegetáciu v tom rozvinutom kvázi procese. No a z toho teplotného hľadiska práve spojení s nedostatkom vody spôsobujú tieto podmienky tepelný stres rastlinám, aj teda živočíchom. No a na základe tohto tepelného stresu rastlina si vytvára ako keby ochranné podmienky, či už je to zmenšením listov alebo obmedzením transpirácie, čiže vyparovania vody do ovzdušia a v neposlednom rade samozrejme aj potom produkciou úrody. Kondíciu porastu možno najlepšie sledovať pomocou koreňov. Na našom príklade vidno, že najväčšia rastlina má rozvinutý koreň a nabiehajúce listy. Fialové zafarbenie koreňa však hovorí o prichádzajúcom strese zo sucha. Druhá rastlina, na nej sa nám prejavuje abiotický stres už oveľa viac. Okrem zafarbenia z dôvodu deficitu živín, ktoré sú príjmané z spodného roztoku, vidíme, že koreň už začína byť drevnatý. Je to v podstate aj počuteľné voľným puknutím. Tým, že vlastne nám koreň zdrevnatie, automaticky stráca možnosť sa
rozpínať. Rastlinné pletivá strácajú pružnosť a podajnosť, čiže možnosť rozširovania aj následného fotosyntetického aparátu je oveľa menšia a teda aj dorastová veľkosť bude obmedzená týmto javom. Tretia rastlina je rastlinka, ktorá je už v podstate kompletne odumretá, suchá, nekrotická. Takto často v podstate tie soje končia kompletne na poli v prípade, že sa zrážka nedostaví vtedy, kedy sa dostaviť má. Úroda teda závisí od toho, ako dokáže rastlina zabezpečiť vývoj koreňa. Jednou možnosťou, ako to zachrániť, sú nové hybridné odrody, ktoré majú schopnosť aspoň do istej miery popasovať sa so suchom. Najväčšia výzva pre poľnohospodárov je preto zadržanie vlahy na poliach. Aj v Očovej skúšajú nové bezorbové technológie, ktoré do pôdy zasahujú minimálne. Z tohto dôvodu skúšame zatiaľ zakladať síce v službami niektoré porasty striptilovou a no-tillovou technológiou, čiže do porastu sa vôbec nevstupujeme. Iba so sejačkou, ktorá pripraví si pôdu na jeden prejazd, zároveň tam vyseje a nevyťahuje, neobracia pôdu, aby nedochádzalo k jej vysychaniu. Za nami je repka, ktorá bola siata na jeseň v vani striptilovou technológiou. Čiže robíme všetko preto, aby sa tie úrody nejaké zabezpečili tu. Ďalší spôsob, ako pomôcť rastlinám, ktoré sú v stresovom režime zo sucha, je prísun biostimulačných látok, ktoré majú rastlinný pôvod. Tieto doplnky je možné aplikovať na začiatku rastu alebo už počas aktívnej vegetácie. Účelnejšia a viacej prezentujúca sa je biostimulácia pri samotnom začiatku, kde je možné aplikovať biostimulant s pôdnou využiteľnosťou aj na povrch pôdy, kde si v podstate tú rastlinku samovolne počká. Pri týchto prípravkoch sú kľúčové zlúčeniny a látky, napríklad ako zeatín a glycinbetain, ktoré napomáhajú jednak s rozvojom koreňovej sústavy a následne aj s ochranou proti stresu rastlín, čiže redukujú automaticky prejavy, ktoré sa vyskytujú v porastoch. Veľmi sa v praxi osvedčila aj novotestovaná látka izopentenyladenín, ktorá je fytohormónom, ktorý urýchľuje v podstate vstrebávanie živín z pôdy. Všetky látky, ktoré sú súčasťou biostimulantov, sú výťažky z rias, prípadne ich získajú extrakciou z rastlín.